to teraz spravíme. No, ja ho mocem. Zamotávam. Môžem to s tým spraviť. 3 eurá zaplatí tam, lebo tam. Helena! Kalinková! Na plac! Na plac. Ukáže aj pije, že niečo. No my ja to poslovuje v kuse. Slovenského zväzu bojovníkov v Žarnovici, protifašistických mesta Žarnovice, jednoty dôchodcov, hasičského zboru a Matice slovenskej vás vítam na dnešnom podujatí Latre 70. výročiu Slovenského národného povstania. Hlavným usporiateľom je miestna organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Je tu pani podpredsednička, inžinierka Števková, ktoré týmto dávam slovo, aj celý priebeh ďalší má na starosti, pretože sú ďalší. Počasie nám vidno, že vychádza dokonca aj vetrik, takže asi strávime príjemné popoludnie a večer. Pri tejto príležitosti 70. výročia Slovenského národného povstania vám poviem zo pár údajov konkrétnych, aby sme vedeli, ako to na Slovensku v 44. vyzeralo. Od 1. septembra bolo prihlásených 18 000 vojakov a dôstojníkov. Ako sa končil september, už ich bolo 47 000 a na konci septembra už bolo 60 000-ové mužstvo. Viete, že týchto na konci povstania 3. novembra zajali fašisti, odvliekli ich do Bratislavy a neskôr do koncentračného tábora, kde ich umučili. Okrem vojakov sa povstania zúčastnilo aj 18 000 partizánov, letecký pluk, kombinovaná letka a zo Sovietského zväzu sa presúvali stíhacie pluky a druhá Československá paradesantná brigáda. Nemci mali vtedy na začiatku Slovenského národného povstania u nás 15 000 bojovníkov, mali podporované letecké vojsko a tanky. Potom nasadili a stiahli z okolia 48 000 mužov Wehrmachtu, mali dokonalé zbranie SS, Gestapo a Heinzmannschutz, neviem po nemecky, hádam som to dobre povedala. No a tiež jednotky slovenskej domobrany. Viete, že Hlinková garda koľko škôd napáchala, potom bol proces v 58.9. ako vypovedali na súde, ako strieľali do našich ľudí v Nemeckej, kde zahynulo a odstrelili takto 900 ľudí. Čiže zúčastnila sa na tom aj Hlinková garda. A prajem vám ostatný pekný deň. Ďakujem. Zabliska hromy divovíru, nad Tatrou zabliska hromy divovíru. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Po Slovensku naše posiadu.
zväzu protifašistických bojovníkov pri tejto príležitosti 70. výročia Slovenského národného povstania by som odovzdala čestné uznanie mestu Žarnovice. Neviem, kto je tu za vedenie mesta. Mene predsedu ústrednej rady udelili čestné uznanie pani Viere Šedivcovej. Tá povedala, že príde, ale neviem. Ďalej, v mene predsedu oblastného výboru Žiar nad Hronom pána Bulku by som odovzdala čestné uznanie okresnej organizácie Jednota dôchodcov Slovenska Žarnovica. Ďalej, to je v mene oblastného výboru, dovolím si odovzdať speváckému súboru Prámeň Žarnovica. No poď medzi nás. Sem poď. Ďakujeme aj my za spoluprácu. Ďalej, v mene predsedu oblastného výboru si dovolujem čestné uznanie odovzdať dobrovoľnému hasičskému zboru Žarnovica. To sú zaslúžené uznania. Gratulujem a ďakujem. Ďalej by som si dovolila v mene okresného predsedu miestnej organizácie Matice Slovenskej Žarnovici. Pani Benčateva, nech sa páči. Ďakujeme za spoluprácu. A takým špecifickým pánom, ktorý veľmi spolupracuje s nami všetkými a chcem sa mu týmto poďakovať za spoluprácu aj mene predsedu oblastného výboru pána Bulku, pána inžinierovi Jozefovi Pieckovi. Ak dovolíte, máme taký zvyk, že keď sú okrúhle výročia, tak aj našim jubilantom, čo sú členovia zväzu, zatiaľ je to z oblastného výboru, lebo ústredná rada teraz to robí postupne. Oni majú teraz strašne veľa tam práce, takže stadiaľ ešte nám prídu. Takže za pána Bulku je tu pre Janku Gregorovú. Ale má tu niekoho. Ľudia, debatujem. Dobre. Pani Janka Gregorová. A pán Jozef Lipiansky, ten tu nie je. Sa páči, gratulujem a pekne vítam. A z mojej strany by to bolo všetko a prajem vám, aby ste sa dobre zabavili a potom ešte budeme vyhodnocovať súťaž o najkrajšieho a najväčšieho lietajúceho šarkana. Bravo, bok, nohe. Stop.
položiť. Ľahni. Postaviť. Stoj. Posadiť. Sadni. Sadni. Ľahni. Ľahni! Smile.
Prvýkrát mala Natálka popracová a vyhráva termosku za 22 eur značka. Nech sa páči. Natálka, poď sem. Nech sa páči a počkaj tu s nami, potom bude spoločná fotka. Dobre, ale stoj tu pekne. Stoj, čo si dostala, buď spokojná. To je tá istá cena. Druhé miesto v súťaži od najkrajšieho šarkana má Henka Haringová. Majo, majo, nesmiechne korie. Nech sa páči a ty dostaneš diplom. Tretie miesto je Arianka Čela za najkrajší šarkán. Arianka Čela, Starka preberie. Starka, stan si sem. A za najlepšie lietajúceho šarkána prvú cenu vyhráva Simonka Duchajová. Termoska za 22 eur. Simonka, pôjdeme aj s otcom, aj u Teskomu, bude variť čaj, otec. Kvalitka, a tu si staňte, budete... Druhé miesto, Števko Debnár, Števko za najlepšie lietajúceho šarka nám. A tretie miesto, Jostko Zakára, za najlepšie lietajúceho šarka nám. Nech sa páči, môžeš trénovať, aby si na rok vyhral. No vidíš. No. Poprosíme nejakú spoločnú fotku. A usmievajme sa. Dobre. Ešte čo? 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 Ešte čo?